Ahojte, vítam pri novom videu a dnes tu po dlhej dobe máme nákupy a novinky. Ani neviem, kedy naposledy som nakrúcala nákupy a novinky, bolo to veľmi, veľmi dlho. Minulého roku som sa snažila trošku aj brať menej spoluprác, menej veci kupovať, pretože naozaj som tu mala toho hojne. A väčšinu som vám aj tak ukazovala buď na Instagrame, alebo v takýchto kratších videách. Posledných pár mesiacov som nakúpilo pár produktov, trošku viac produktov, tak som si povedala, že opäť trošku ožijem tento formát a urobíme si nákupy a novinky za posledných pár mesiacov. Ukážem vám najprv tie najhorúcejšie novinky, ktoré mi dorazili pred pár dňami a potom nejaké zaujímavé novinky z posledných pár mesiacov, ktoré si myslím, že by ste mali vidieť. Takže neviem, zdržiavaj vám toho viac, takže poďme na to. Minulý týždeň mi dorazili až dva balíky z DM-ky, takže mám tu kopec noviniek a jedna krabica bola plná noviniek značky Trendy Dub, takže najprv si pozrieme túto značku a druhá krabica bola plná noviniek značky Alverde, takže naozaj je tu kopec dekoratívky. Niektoré veci som už stihla vyskúšať, niektoré som už poznala, takže na niektoré vám viem dať aj recenziu, na niektoré nie, ale všetky vám tu ukážem aj prestrihu, svočním vám ich a samozrejme tieto produkty budete nájsť v každej jednej DM-ke, sú cenovo dostupné. Viete si aj tam nasvočovať, majú zo všetkého testery. Takže poďme na to. Takže prvá vec, ktorú tu vidím, je tento make-up. Toto nie je úplná novinka, ja som už tento make-up mala raz v PR-ku. Je to Wonder Skin 2-in-1 Cream to Powder Foundation. Otvoríte si to a vlastne je tu make-up, ktorý je takýto krémový a vy ako si ho nanesiete, on potom zaschne, tak on sa zmenia taký púder. A ja som sa s ním líčila, keď som nakrúcala vám nákupy z Style Vany, takže tam ma môžete vidieť, ako ho mám na sebe. Mne ten púder dosť sa rozbíjal. Počasie som ho mala rozbitý na nose, mala som ho v každej jednej z tej hlbokej vrázke na čele, takže môžem vám tu linknúť aj to video, takže tam sa môžete pozrieť, co naličila s týmto make-upom. Nebola som s tým spokojná, nevydržal veľmi dlho. Možno na úplne mladučku pleť, ktorá nemá vrázky, ktorá nie je masná, pretože mne sa rozbíjal aj tu v oblasti nosa, kde to mám najmasnejšie, čiže pokiaľ máte už pleť s vrázkami, pokiaľ máte masnú pleť, tak toto vám nesadne. Ďalej tu máme Trendy Dub Cooling and Caffeine Under Eye Primer. Tento sa musím priznať, že som ešte neskúšala, veľmi ma to zaujíma, ale aspoň si ho svočnem. Toto by malo byť takéto chladivé. Ono je to aj farbené. No, veľmi dobre sa to rozotiera, nie je to nejaké masné ani lepkavé, je to príjemnú vôňu, je takéto fresh, osviežujúce, čiže toto môže byť super, keď máte také puffy eyes a potrebujete to zmierniť, obsahuje to aj kofeín, čo je dobre, pretože ten taktiež vie aj urobiť niečo s tým očným okolím, takže celkom zaujímavá vecička. Máme tu aj niečo na obočie, Trendy Dub Shape and Fill Brow Mascara Waterproof a drží to až 12 hodín. Toto som skúšala. A je to celkom dobré, veľmi pekne to zafixuje to obočie, drží to, je mi to zafarbí to obočie. Takže super vec, toto je odtieň 0,10, je taká tmavšia hnedá. Maskary tu mám až dvoje, Trendy Dub Boost Your Mascara Lash Primer. Toto je primer, ktorý sa má dávať pod maskaru. Neskúšala som ho, ale tieto primer mám celkom rada. Napríklad, neviem si pamätáte, také tie maskary od L'Oreal, čo boli dvoj. Na jednej strane bol primer, takýto biely, a na druhej bola maskara. A moje riasy stále vyzerali super, keď som stala aj ten primer. Takže verím tomu, že toto bude fungovať dobre. Poďme sa pozrieť, čo je vo vnútri. Áno, klasická biela tekutina, kefka, taká veľká. Myslela, že to je maskara, to je na obočie. Brow Control Liquid, Brow Soap. Takže je to tekuté mydlo na obočie. Takéto niečo. Aha, je to ako takýto klasický gelik, to vyskúšam potom. A Trendy majú aj množstvo nových monotieňov a prvým z nich je Trendy Dub Ultimate Eyeshadow, takéto pekné nude. To je odtieň 290 a potom takéto krásne modrej, odtieň 250 a taktiež mnoho ďalších. A potom majú krásne metalické monotiene a volajú sa Glam Addiction Metallic Eyeshadow. Takáto krásna narúžovela, to je odtieň 050. Šampáň, to je 0,40. Dajme tomu, že nejaká medená, neviem ako to vidíte vy. Veľmi pekné, samozrejme máte aj nasvočované, takže určite pozrite a okrem týchto majú samozrejme aj mnoho viac. Keď sme pri očiach, tak poďme aj na riasy a mám tu až dvoje. Prvé sú Trendy Dub Big Lash Love False Lashes.
Tieto som mala taktiež vo videu so stylovanou. Pozrite sa, oni vyzerali veľmi pekne. Možno na tom videu nie sú až tak výrazné, ale oni sú že dobre aj na to video, ale dobre sú aj na denné nosenie. Nie sú príliš také výrazné, že ich nemôžete si zobrať na bežný deň. Takže tieto budú naozaj veľmi, veľmi univerzálne. A čo sa mi páčilo, že oni sú také kratšie, vôbec som ich nemusela strihať, lebo ináč stále si musím riasy nastrihávať. A tieto sú akože úplne akurát. A druhé sú trendy The Big Lash Love. Oni sa volajú úplne rovnako, prečo. Aha, tieto sú Cat Eye Look, tieto zelené, a tieto sú Natürlicher Look, čiže prirodzený look. Tieto som ešte neskúšala, tieto, ako vidíte, sú už dlhšie ako tieto, čiže tieto filové treba nastrihnúť, a tieto zelené už boli takéto. A vo vnútri máte aj lepidlo, ktoré funguje úžasne. Taktiež mi tu poslali aj Hero Stay Eyeshadow and Liner Stick. Čiže je to takáto ceruzka, ktorú môžete použiť buď ako linku, alebo aj ako eyeshadow. A potom majú aj linky na oči klasické. Contour and Glide Kajal, čiže takáto kajalová v krásnej zlatej farbe, ktorá je aj vodeodolná. A potom ešte aj linky Statement Lining Trendy Dab. Tieto mi už raz poslali v PR-ku. Tieto sú skvelé a majú ich v rôznych farbách. Vidíte, že ani sa ale nedotknem a už to kreslí. Dobrý hrot to má. Okrem toho majú aj nové highlightery, takéto tekuté, krémové. Glow Highlighting Cream. Ja krémové highlightery veľmi nemusím. Mne veľa z nich potom... Ja si neviem proste na nie, som asi tupá. Stále si zničím potom ten podklad. Ale pokiaľ milujete highlightery, tak majú ich vo viacerých farbách. Toto je 120 a tento svetlejší je 110. A vec, ktorú som hneď vyskúšala, keď prišli tieto baličky, sú tieto Shine and Click Gloss in a Stick. Je to niečo ako rúž a lesk na pery v jednom. Dostala som 3 a to tretie mám niekde v kabelke, ja to vydolujem z tej kabelky a vám to tu potom svočnem. A sú úžasné, zbožne, vyzerajú úžasne na tých perách. Jediný problém na tom je ten, že je to taký klikací systém a pokiaľ to naklikáte, to môžeme dať a few moments later, to už ide. Takže musíte si to poriadne naklikať a problém je ten, že keď už to naklikáte, neviete to potom už nejak stiahnuť, čiže musíte to potom naniesť. Čiže nikdy si to neklikajte príliš do veľkej výšky, ktorú neviete spotrebať, pretože potom sa to nedá nejak už stiahnuť dole, keď to vyklikáte. To je asi jediný problém tohto, ale úžasne nádherne vzorené na perách. Pokiaľ by ste si mali kúpiť jednu vec z tých nových trend up vecí, tak tieto veci. Ja ináč nie som na lesky, ale toto je taký akoby rúž, lebo za farby to jemne pery, ale zároveň si to krásne leskne, hydratuje to, že nie je to ako taký vysušujúci rúž. Je to akože tak fajné šťanaté, potom vyzerá tak pekne. Ďalšie produkty sú taktiež na pery a sú to Trendy Dab Pretty in Tint Fruity Lip Stain a sú to vlastne lip stainy. Tie som ešte nestihla vyskúšať, ale lip stain mám celkom rada, pretože vy si to nanesiete, necháte nejaký čas pôsobiť a ono to vám to potom zafarbí pery, čiže nemusíte sa báť, že ten rúž počas dňa zjete a budete mať tu niekde, potom niekde nebudete mať a tak ďalej, čiže lipstick mám celkom rada, táto farba je brutálna, táto v strede. Celkom sa aj budem vyskúšať, že ako to bude vyzerať. Trendy Dab Glossy Gel Nail Polish. Majú takéto krásne pastelové farby. Táto modrá je odtieň 170 a táto rúžová odtieň 150. Pozrite sa aj na ďalšie farby, ktoré majú v ponuke. Takýchto klasických farebených tým majú aj French Nails. Čiže laky na francúzsku manikúru, pokiaľ si to radi robíte. A potom majú aj nalepovacie nechty, tieto mám celkom rada, Impress, čiže pokiaľ nemáte náladu si lakovať nechty, ja sa priznám, že som už tak lenivá lakovať si nechty a skôr použijem takéto nalepovacie nechty. A ešte majú aj Trendy Dab Anti-Shine Paper, čiže je to klasický takýto papier, ktorým si vlastne odstraníte masnotu z pleti, poďme si ho rovno aj vyskúšať, aj keď mám čisto novo urobený make-up, ale neviem, či mám niekde masnotu, možno na čele alebo na nose. Takže vy si takto vlastne pritlačíte, ak máte napríklad masný nos alebo čelo. Tak trošku tu vidno tú masnotu, neviem, či to vidno. Ono vám to stiahne tú masnotu bez toho, aby vám to zničilo make-up. Som celkom prekvapená, koľko nových vecí má značka Alverde.
Nemám tu žiaden make-up, ale dostala som strašne veľa produktov na tvár, napríklad Alverde Natur Cosmetic Trio Bronzer. Je to takýto bronzer, kde máte tri rôzne farby. Ja, keď mám takéto bronzer, zvyknem stále zmiešovať. Veľmi pekné je to. Skúšala som to už, naozaj, že super. Pokiaľ ste bledulka, tak vidíte napríklad šahnem iba do tohto svetlého, pokiaľ ste tmavšie a pokiaľ ste všetko, tak proste šahnete do všetkého. Veľmi dobre to je. Ďalej Alverde Powder, klasický transparentný púder, ten som neskúšala ešte, ale tak bude to asi klasika. Ďalšia vec, tiež takáto veľmi pekná, Alverde Multicolor Blush. A toto je odtieň 30, Sunkissed Glow. A má v sebe až takéto 4 taktiež rôzne odtiene. A potom tu máme highlightery, to sú také veľmi, veľmi peknúčké highlightery, volajú sa highlighter. A tento je 10 Luminous Pearl a toto je 20 Rosy Cloud. Veľmi pekné. Okrem toho majú aj korektory. Alverde Concealer a Sensitive, čiže pre citlivú pleť. Ja sa musím priznať, že korektory nepoužívam. Takže neskúšam a nebudem skúšať, ja ma iba svočnem. A tieto potom asi aj dám do nejakej. Viete čo, keby sme sa robili giveaway na konci tohto videa a veci vlastne, ktoré viem, že nebudem používať, tak potom získa jedna z vás. Budú si sa všetky raz svočnuté alebo raz použité, takže berte to na vedomie, ale potom na konci si môžeme robiť nejakú giveaway. No vidíte, to je super. A ďalej majú ešte Alverde Cover Stick and Contour. Čiže sa to môžete použiť ako korektor alebo ako kontúru. Obočie. Alverde Mini Augen Brow and Gel. Toto je 05 Ashy Taub. Toto musím povedať, že skúšala som, ale nejak to toho veľa nerobilo. Bola som trošku sklamaná z tohto. Alverde Natur Cosmetic Fixing Spray, čiže fixačný gel. Čo sa týka zloženia, tak ja som rozrobila video s tým, čo by mal obsahovať fixačný spray na to, aby naozaj že fixoval. Toto neobsahuje ani jednu z nich, čiže je to skôr takáto vodička, ktorá akoby trošku zjednotí ten povrch, aby to nevyzeralo tak cakey, ale nejakú silnú fixáciu vám to nedá, pretože neobsahuje to žiadnu z tých látok, ktoré reálne fixujú. Tieň na obočie od Alverde Duo Augen Brow and Powder alebo púder, keď už je to po nemecky, a to je 01 light, čiže svetlé odtiene, čiže pokiaľ ste svetlé bledulky, toto by malo sadnúť práve vášmu typu. Teraz sa môžeme presunúť na očné tienie. Jedinú paletku, ktorú som skúšala z očných tieňov, je Alverde Lichtschatten Quattro. Toto je odtieň 97 Desert Illusion. Ako si môžete všimnúť, tak má to veľmi pekné tienie. Je tu zlatá, modrá, hnedá, takáto nude. Veľmi pekné, celkom dobre pigmentované, dobre sa s nimi pracovalo, som milo prekvapená. Ako nie sú samozrejme, že najlepšie tieňa, aké som kedy v živote mala, ale za tú cenu naozaj dostanete veľa. A podobne na tom bude aj táto paletka, toto je odtieň 98 Lavender Dream, čiže to sú rovnaké iba v rôznych farbách, čiže pokiaľ ste na rúžové tiene, tak asi vám sadne toto. Majú aj takéto väčšie paletky, ktoré obsahujú až 8 tieňov a volajú sa Eyeshadow Palette. Táto je 50 Nude Glam a táto zelenkavá je 60 Emerald Dreams. Takže krásne farby. Ja ich asi aj nebudem svočovať, iba vám ukážem prestrihu a potom vám ich asi aj pošlem do giveaway, aby som na do nich nešahla. Pokiaľ ste na monotiene, tak majú aj takéto monotieniky mini cute. Volajú sa Alverde Eyeshadow. Čiže máme tu 02 Nude Gold, ďalej 22 Charming Brown, 12 Aquatic Blue a 01 All in One. Maskary Alverde, prvá je Mini Makes Maxi a druhá je All in One Multi Talent. A táto je dokonca hnedá, čiže pokiaľ hľadáte hnedú maskaru, tak Alverde majú aj hnedú maskaru. Ďalej majú aj krásne očné linky Alverde Kajal Eyeliner v nádherných odtieňoch. 17 je Dark Chocolate, 18 je Honey Brown a 20 je Great Green. A 19 Cornflower Blue. Alverde majú aj tekuté lícenky, volajú sa Liquid Blush a majú až v troch rôznych odtieňoch. 10 je Vintage Rose, 20 Desert Rose a 30 Dusty Rose.
Ja som jedno skúšala, ale ako ja si to neviem poriadne naniesť, takže nevyzeralo to veľmi dobre potom na mne. Takže tieto vám tie tiež iba svočne a potom vám ich pošlem do giveaway. A asi nám tu ostali iba produkty na pery. Máme tu na lip liners. Alverde lip liner v odtieňoch 25K Warm Mahagon a v odtieni 26 Chains Favorite. Matte lipstick 41 Rose Divine, takýto krásny rúž, ten som mala taktiež vo videu so Style Vanou. Nádherná farba, naozaj, že úžasná. Neviem, ako to vyzeralo na videu, ale na život to vyzeralo, že mňam. A tu som našla ešte, keď som ukazovala na začiatku, tie cover stick. Je to ešte tmavý, čiže tento bude dobrý na contouring. A posledná vec je Alverde Juicy Lips Nordic Berry, čiže pokiaľ máte radi takéto klasické lesky, takéto vytlačacie, tak nájdete v DM-ke aj tieto. A krabičku mám prázdnu. A novinky z DM-ky ukončím produktmi Balea a Sundance. Balea majú takéto rozkošné polmesiačiky, ktoré sú jednotlivo balené. Stále majú nejakú novinku, toto tiež asi je nejaká limitka, takáto pekná, dúhová. Takže to vám potom asi nafotím niekde na Instagram, robím takú mini recenziu. A keďže sa blíži leto, tak veľmi dôležitá je SPF ochrana. A ja napríklad uprednostňujem korejskú kozmetiku, to asi viete, ale viem, že veľa ľudí napríklad nechce korejskú kozmetiku, chce ísť napríklad do drogerky, tam si niečo kúpiť. Chcem dať do pozornosti túto vecičku od Sundance. Má to ochranu 50+, čiže naozaj tá najvyššia ochrana. Je to určené pre citlivú pleť. A čo na tom super je, že je to takéto multifunkčné. To ošrobujete, máte tu balzam na pery, ktorý taktiež obsahuje SPF ochranu, čiže máte tu na pery a potom, keď toto odšrubujete, tak máte tu potom klasický vytlačací krém, ktorý môžete použiť na tvár, ruky alebo na telo. Sice takéto mini, takže odporúčam, aby som to mal primárne na tvár alebo na uši, na reaplikáciu počas dňa a je to cute, pretože je také kabelkové. Čiže máte to v kabelke a môžete si tým počas dňa reaplikovať SPF-ku na tvár a toto používať na pery, pretože veľa ľudí zabúda, že aj pery je potrebné chrániť. Takže toto je takáto naozaj, že super praktická kabelková vec, ktorú naozaj si choďte teraz bežte, nie že choďte, bežte do DM-ky kúpiť, naozaj to využijete. Ďalej by som prešla na korejskú kozmetiku, mám tu nejaké novinky, nebudem ukazovať už to, čo som ukazovala v rámci haulu so Style Vanou, to je myslím, že zbytočné, už ste to videli, a keď nie, tak mám si tu link na to video posledné, ale ukážem vám veci, ktoré som si kúpovala tak pomimo, alebo mám z iných stránok. L'Adore ACV Vinegar, toto je šampón a toto je treatment. V sprche mám otvorené balenia, už mi dochádzajú, takže som si musela zaobstarať aj ďalšie balenie, úplne čisto nové. Toto ja zbožňujem. Obsahuje to ocot a vlasy sú potom naozaj že hebučké, fajnučké, lesklé, ale navyše, čo to robí u mňa, ono to tu ani nikdy nepíše, ale mne to robí to, že mi to nezmasňuje vlasy. Že nemám potom také masné vlasy. Napríklad, keď si umiem hociakými inými šampónmi vlasy, napríklad dajme tomu, že v pondelok ráno, v stredu večer už sú také, že ale s týmto, keď si umiem vlasy, šampón, dám si potom to treatment, tak moje vlasy sú pekné až do piatka. Naozaj, že asi o 1 až 2 dní mi to predlžuje životnosť mojich vlasov, čo sa týka tej masnoty. Nikde to tu ale nepíše, aj na ich stránke som sa nedočítala, že by to malo robiť, takže neviem vám zaručiť, že to bude robiť to isté u vás, ale u mňa to takto funguje, takže som happy, že proste moje vlasy vydržia byť dlhšie nemasné. Ďalšia vlasová vychytávka, to som ukazovala na Instagrame, je Some by Me Cica Peptide Anti Hair Loss Derma Scalp Tonicum. Zatiaľ som to ešte neskúšala, pretože som čakala, pokiaľ mi dojde táto vecička, došla mi predvčerom. A je takýto aplikátor na sérum. Takáto vecička otvoríte, dovnútra si nalejete sérum a týmto si masírujete ten skalp a ono to aplikuje, to sérum, priamo ku hlave. Pretože keď to aplikujete rukami, tak sa dostane veľa séra aj na vlasy, takže konečne mi došlo niečo také. Toto mám z Joom, aj to som kupovala na Joom. Takže si to budem potom používať spolu. A toto malo robiť vlastne to, že akoby hydratuje ten skalp, dodáva mu starostlivosť a taktiež by to malo zabezpečiť to, aby vlasy menej padali. Je to ale dlhodobá záležitosť, určite to neuvidíte po jednom, dvoch použitiach, čiže
Asi to skôr budem hodnotiť, až keď to celé spotrebujem v nejakých bye bye produktoch. Ďalšia veľmi zaujímavá vec je značka Rire Giga White Spot Patch. A toto je takáto lokálna starostlivosť, ktorú si nanesiete na miesta, kde máte škvrny buď po akné, alebo pigmentové škvrny, čiže nejaké takéto tmavšie miesta na tvári. Na obale máte aj takýto indikátor tmavosti, čiže preložite si to niekde, zistite, že aká tmavá je tá škvrna teraz. A toto si tam naaplikujete, necháte zaschnúť a po 15-20 minútach si to stiahnete dole a ono vlastne na to pôsobí účinnými látkami a vybieluje tú škvrnu. Nie je to jednorazová záležitosť, treba to používať pravidelne a potom preto si viete kontrolovať, či tá škvrna vám vybledla a ako. Túto masku od Biodance ste určite už videli, je virálna po celom TikToku, Instagrame, takže samozrejme, že som si musela zaobstarať. Volá sa Biocollagen Real Deep Mask. Je to kolagénová maska, nie hydrogelová bacha. Obsahuje kolagén a vy si vlastne aplikujete na tvár ako klasickú platinovú masku, keď si dávate. Ale toto si nechávate pôsobiť 3 až 4 hodiny minimálne. Niektoré baby som videla na internete, že v tom spia. Ja si to neviem predstaviť spať, pretože ja spím na bruchu, na boku, čiže mne by sa tu nejak zošuchalo. Pokiaľ spíte na chrbte, tak možno áno. A potom ona ako úplne zaschne, zmení sa z bielej na priehľadnú a potom vy si ju stiahnete dole a poviem, že tá pleť je akože wow. Naozaj, že taká napitá, taká plumpy, taká fajná, krásna. Je to ale drahá záležitosť, takáto maska stojí okolo 9 eur, čiže nie je to vec, ktorú budete si kupovať každý týždeň, ale raz za čas áno. Pokiaľ sa takáto maska zdá byť veľmi drahá, mám tu pre vás alternatívu. Medipeel vydali niečo takéto, volá sa to Collagen Wrapping Mask. Medipeel Red Lacto Collagen Wrapping Mask, obsahuje to kolagén a je to v podstate na podobnom princípe ako táto maska, len toto je maska, ktorá je v tekutom stave, čiže vy si to vytlačíte, naniesiete si tú masku na celú tvár, tak je to nepríliš tenké, nepríliš hrubé, také primerané vrstve, je biela. Ona potom taktiež zaschne, taktiež to trvá možno pol hodinku, hodinku, až dve hodinky, záleží naozaj od toho, ako hrubosť nanesiete. Keď to úplne zaschne, tak sa to zmení z bielej na priehľadnú a potom si to viete pekne stiahnuť. Nie je to taká maska, ktorá vám že vytrhne všetky pory, je to iba zaschnutá maska, ktorú si tak jemne stiahnete, ide to veľmi dobre dole. A tým, že obsahuje kolagén, je to vlastne akoby alternatíva k tejto drahej maske. Čiže pokiaľ sa táto maska zdá byť drahá, pretože toto stojí okolo 9 eur na jedno použitie, a toto stojí okolo 30 eur a máte tu, koľko je to gramov, 70 ml, vystačí vám to na viac použití, ako len na 3-4, čiže toto, čo sa týka ceny, je výhodnejšie. Ďalej vám nové SPF-ko od značky Skin Aqua. Je to japonská značka, nie korejská. A toto sa volá Skin Aqua Tone Up UV Milk, je takéto mliečko. Vo vnútri je gulička. A pred použitím to musíte pomiešať. Ja som prvýkrát otvárala, som to otvorila a nepomiešala som to, vylievam to, taká nejaká divná tekutina odtiaľ vyšla, že pane Bože, to pokazené. A potom som zistila, že vnútri gulička, musíte tie zložky premiešať a potom vyjde takáto také lotion, takéto mliečko vám vyjde odtiaľ. Je to veľmi príjemné, používa sa na tvár, na telo, kde chcete. Je to jemne narúžovele, čiže malo by to jemne aj ako tónovať tú pleť. A keď to zaschne, je to naozaj, že zamatovo hebučke. Vôbec to nie je masné, vôbec to nie je ťažké. Zamatovo hebučke, fajné. Odporúčam. Viete to kúpiť, myslím si, že na stylovanie, alebo je style. Neviem teraz presne, odkiaľ som to kupovala. Bo kupovala som aj odtiaľ. Ja samozrejme vám dám dole linky na všetky tieto produkty. Preto som musela ísť až do chladničky. Je to značka Abib, posledných pár rokov veľmi vyhypovaná korejská značka. A je to konkrétne kolagén, eye patch, Jericho Rose Jelly. Čiže sú to kolagénové náplasti pod oči, na očné okolie. Veľmi fajnúčka, nebudem takto veľmi nakladne, som nepovylievala. Naozaj, že super vec. Keď si to necháte ešte aj v chladničke, tak je to potom studené a pokiaľ máte ráno opuch okolí, okolí očí, tak tá studená náplasť vám naozaj, že pomôže. Takže super vec, odporúčam. Novinka, ktorú som ešte nestihla ani otvoriť, došlo mi to predvčerom, je to MediHeal a sú to tonikom naplnené tamponiky. Idem si teraz otvoriť. Podarilo sa mi to konečne otvoriť. No, konečne sa mi to podarilo otvoriť a
toto sa dá vybrať z tejto samotnej krabičky, čiže ja predpokladám, že toto sa bude možno dať kúpiť ako refill a potom to viete dať iba dovnútra. Takže skúsim zistiť, či sa to dá aj kúpiť a tu máte potom samotné tonikum a tamponiky. Toto potom treba samozrejme, že poriadne zavrieť, zaklapnúť, aby sa to nevysušovalo. A toto je konkrétne MediHeal Vitamin Brightening Pad Day and Night, čiže môžete používať aj ráno, aj večer a majú byť zosvetľujúce, čo teraz potrebujem. Mám teraz hroznú pleť, tak by ste videli moje čelo bez make-upu, akože humus. Mám teraz dosť veľa aj škôr po akne, čiže teraz sa sústredím najmä takéto zosvetľujúce, vybielujúce produkty, aby som stiahla tie pigmentové škvrny. Čistiaci gel od značky The Lab Oligo Hyaluronic Acid Foam Cleanser. Je to čistiaci gel, ktorý je určený pre citlivú a pre suchú pleť. Sice nemám suchú pleť, ale ako je to poďme dobre aj na masnú pleť, pretože nijak mi toto pleť nezmasňuje a je to veľmi citlivé, je to veľmi senzitív, naozaj skvelé, dobre to čistí a obsahuje rôzne druhy kyseliny hyaluronovej v rôznych molekulárnych veľkostiach, čiže veľmi dobre hydratuje aj do hĺbky pleti. Niečo aj na očné okolie, pretože vrásky sa objavujú každým dňom. Niečo aj na oblasť očného okolia, značka Mizone Collagen Firming Eye Cream. Je to veľmi takéto gelovité, nie je to krémovité, ale skôr také gelovitejšie, dobre sa strebáva a to očné okolie potom je také veľmi masné a obsahuje kolagén. Taktiež veľmi trendy produkt teraz, vychytávka, ktorú vidím na tých ázijských stránkach, značka Etude My Lash Serum. Toto je veľmi ospevované, že je to vraj najlepšie korejské sérum na riasy. Tak samozrejme, že som si ho kúpila a teraz ho testujem, používam ho každý večer pred spaním. Takže keď po spotrebovaní budem mať také riasy, ako teraz je to nalepené, tak asi budem veľmi sklamaná. Asi sú to nerealistické očakávania, ale tak dúfam, že aspoň nejakú viditeľnú zmenu uvidím. Pre mňa úplne nová značka Pretty, ukázala som tam na Instagrame, Real Vita Hydrogel Lip Patch. Sú to náplasti na pery, tie hydrogelové. Tie mám veľmi rada, pretože pokiaľ máte vysušené pery, dať si túto masku na takú pol hodinku a potom, keď sa dáte dole, tie pery sú neskutočne hydratované, na to si ešte dáte nejaký váš obľúbený balzám a budete mať pery tip-top. Lenže väčšinou u nás, drogerka, sú tieto masky jednotlivo. A mňa to dosť štve, lebo tým, že to je jednotlivo, je to veľa odpadu a je to drahšie, tak som našla na Joom túto korejskú značku, ktorá má balenie 30 masiek. Posledná vec do skincare, ktorú tu mám, je The Ordinary Niacinamide a Zinok. Musela som si to kúpiť kvôli môjmu stavu pleti a musím povedať, používam to už vyše týždňa. Vidím, že sa mi o 50% zlepšila pleť. Toto je ozaj, že perfektné sérum, pokiaľ máte nemám vyslovene takéto zapálené akné, ale skôr takéto akéby upchané pory, takéto akéby hrbolčeky na čele a veľmi masnú pleť som teraz mala posledný čas. Takže toto mi naozaj s tým veľmi pomohlo. Toto je akože zázrak. Stále sa k tomu vraciam, keď mám tak hnusnú pleť a nič nepomáha, naozaj, že nič, tak potom toto. A teraz môžeme ísť na telovú kozmetiku. Mám tu už naozaj asi iba telové veci. Avon Food Works Expert Exfoliating Food Mask. Obsahuje kyselinu glykolovú a aloe vera. Tieto už mám otestované, nie je to moje prvé balenie. A sú to vlastne také tie ponožky, napríklad do tekutinou, obujete si ich, samozrejme, predtým si nohy umiete, nechajte to hodinu pôsobiť a potom do týždňa sa vám tá stará koža začne zlupávať. Je to síce také, že hnusné, ale potom máte takú fajnú novú kožu tam. Takže tieto naozaj fungujú. A ďalej som si zobrala ešte aj potom od Apiu Soft Food 30 Minute Peeling Socks. Tieto som ešte neskúšala, takže neviem, či naozaj majú ten peelingový efekt alebo nie, ale píše to tu, že by to malo mať. Taktiež to obujete, necháte pôsobiť tu píše 30 minút a taktiež do 4 až 6 dní by sa mala tá odmrtá koža vlastne zlupávať. Takže uvidíme. A to isté by malo fungovať aj tu. Holika Holika Baby Silk One Shot Food Peeling Mask. Takže tiež by to malo robiť to isté ako tie predchádzajúce. A posledná vec na nohy je Petite Fee Dry Essence Food Pack. Toto nie je exfoliačná, ale hydratačná maska.
Takže to si iba necháte, ale má to pekne nohy zhydratovať, keďže ide teraz leto a budeme nosiť sandále a šlapky a takto, takže potrebujem si dať nohy dokopy, pretože v zime sa o nohy nestarám, takže teraz v lete alebo teda na jar sa to musí všetko dohnať. A asi posledné veci, dúfam, že som na nič nezabudla, keď tak pozriem okolo seba, snažím sa pospomínať, čo som si posledné mesiace kúpila. Značka Sanctuary Spa. Niekedy dávno, pradávno som vám tú značku ukazovala, oni mi to poslali v rámci spolupráce a tam mi poslali aj jeden produkt, ktorý bol Wet Skin. A je to vlastne telové mlieko, ktoré sa používa hneď po sprche na mokrú pokožku. Ja som si to tak zamilovala, bolo to tak voňavé, úžasné. A najprv som to nechcela veriť, že to bude fungovať, ale naozaj to funguje. Osprchujete sa, ešte po vás steká tá voda a na mokrú pokožku sa nesiete tento krém. Dobre sa to rozotiera tým pádom, že sa to potom zmieša s tou vodou a potom sa utriete s ručníkom. Za ten krátky čas sa naozaj to telové mlieko vstrebe do tej pokožky a máte ju hebučku a voňavú. Vyskúšajte to. Ja som toto konkrétne kupovala na Notine. V DM-ke taktiež majú túto značku Sanctuary Spa, ale musím sa priznať, že konkrétne tieto Wet Skin, keď som hľadala, som tam nenašla. Tak neviem, či mal nejaký výpadok, alebo tam nemajú, ale tieto som kúpala konkrétne na Notine a toto je konkrétne Signature Collection a toto je Lily and Rose Collection. Majú akože rôzne vône. Týmto asi ukončím tieto nákupy a novinky. Určite som strašne veľa vecí pozabúdala, ale ukázala som aspoň tie, ktoré mi tak utkli v pamäti a ktoré vlastne sú takéto topky, stopiek z tých noviniek. Dajte mi vedieť, či chcete, aby som tu vrátila tento formát nákupu a noviniek, pretože naozaj asi je to už rok, čo som ich nerobila. Neviem, že to bude každý mesiac, ale aspoň tak raz za čas, keď sa mi tu niečo nazbiera, tak trošku viac vecí. Takže dajte mi vedieť. A teraz môžeme ísť tej giveaway, že mám tu tie krabice s novinkami Trendup Alverde. Ja si povybrám niektoré veci, ktoré naozaj že mi sadli a chcem si nechať a zvyšok, ktorý viem, že nevyužijem a bude mi tu iba hniť, pretože mám tu toho naozaj že strašne veľa, tak potom vám pošlem jednej z vás v rámci giveaway. Bude to prekvapenie, čo tam bude, čo tam nebude. A niektoré veci, paletky, ja sa na paletky nebudem šahať, tie budú čisto nové a niektoré iba nasvočujem, tie veci samozrejme vydezinfikujem, takže berte na vedomie, že niektoré veci budú úplne čisto nové, nedotknuté, ale niektoré budú aspoň raz svočnuté. Čo treba urobiť, aby ste sa zapojili? Tak samozrejme odobrať tento kanál a poďalšie napísať mi do komentára, aká je vaša vysnívaná dovolenková destinácia. Nemyslím iba tohto roku, ale vo všeobecnosti, aký je taký váš sen, kde by ste chceli ísť na dovolenku alebo ocestovať, presťahovať sa. Proste to je jedno, kde vás vaše srdce ťahá. A potom o týždeň vyberiem jednu z vás alebo jedného z vás a pošlu vám krabičku s kozmetikou. Čiže potom sa nezabudnite prísť o týždeň, pozrieť pod váš komentár, lebo v minulosti sa mi stalo, že som vyžrebovala niekoho, napísala som mu a ten niekto sa neozval, takže som potom musela vyžrebovať niekoho druhého. Alebo mi potom pod komentár napíšte váš Instagram alebo TikTok alebo niečo, kde vás viem kontaktovať, keď nechodíte na YouTube veľmi často. Takže toto je asi všetko a som rada, že ste s mnou boli aj dnes a teším sa na vás opäť pri ďalšom videu. Ahojte!